Pekný dobrý večer. Dobrý, si tu dvaja, to je výborné. Bravo. Pekne vás vítame. Chcel som povedať, že je nás dosť, ale už to vidíte aj vy. Zatleskajte chalanovi, nech sa. Takto. Ahoj. Bravo. Netrácajme čas. Bravo. Robo, a čo ty tu? Povedzte rovno, čo robíte, nech ideme rýchlejšie. Nemám čas, chcete vidieť, kto vás bude hádať? No, ne, nechcem. Nechcete ani ja. Tak len takto... Úplne by som, že len nech takto s tmy kričia, ne? Áno. Dobre. A môžete dať aj paravan. Ale ja predsa len, že aby ste vedeli, že je tu aj Michal Hudák. Dobrý večer. Aj Marian Čekovský. Dobrý. Marcel Forgáč. Dobrý večer, ale je to v poriadku. Ja keď si pamätám, vy ste prvý raz v telke však. Áno. Ja keď si pamätám prvý raz, tiež to bolo také nejaké skôr. Je to OK. Zdenka Studenková je tu tak. Ale príhoda sa asi neviaže na tvoje moderovanie. Nie, ale boli nemilosrdne ste nastúpili. No, Robo, v pravodstate ste mali prísť až teraz, ale zas prečo by ste si to neužili, keď môžete? Vidíte. Len nepovedzte, čo robíte, Robo. Dobre, ne, lebo to nepoviem. Že vy ste tu už od minulého týždňa. Tak prípadám. Sa schovali v štúdiu. A strašne sa ponáhla, už ide do roboty, musíme, tak, poďme. Tak dajme typovačku. No, ale viem, ako sa volá. Neviem, ale vravela upratovačka, že ju niekto minulý týždeň prepadol. Ale radi by sme vedeli aj meno možno. A meno je Robo. Robo. No. Robo, no. A vieme už meno. A tam aj končíme. A typovačka je teda aká? Robo. Potrebuje rýchlo vyštartovať, to znamená, že vždy pripravený. Robokop. Robokop. Tak Hrobokop potom môže byť. Hrobar. Robo by mohol byť niekde v nejakých silových zložkách. Nosí uniformu za každý okolnosti. Mm-hmm. Marian, skús. Robo je vodič na sanitke. Robo nosí uniformu, môže majiteľ čistiarne. Tiež si myslím, že by mohol byť alebo tréner niekde. Ne? Aha, no, takisto áno. Robokop. Prvý, čo nám prekopal športové úvod úplne. Je mi to ľúto. No. Ale nie, naopak, bolo to veľmi, veľmi fajn. Robo, ideme teraz hádať, to vaše povolanie. Dajme im indíciu. Vezmem, vrátim. Vezmem, ale vrátim. Dobre, vymáhač. Takto. Dajme to ešte raz, keď už tak, budeme to zdvojovať všetko. Vezmem, vrátim. Budeme to strojovať. Vezmem, ale vrátim. Vezmem, ale vrátim. Na prvý šup, super. Vezmem, ale vrátim. Nechám vám sekundu, dve, tri, štyri, lebo rozmýšľate asi doma. Vyšlo vám? No, vymáhač, ako hovorí Zdenka.